kde je ten Boh? No, neviem, či viem na tú otázku odpovedať uspokojivo, že tak to je otázka, ktorú si ľudská viera kladie odjak živa. Jedna z najstarších biblických kníh je kniha Job a tú otázku si kladie Job. Len chcel by som upozorniť na to, že v tej otázke je istý paradox. Za prvé možno si treba uvedomiť, že tie dve udalosti sú vytrhnuté zo života, ale život v skutočnosti, život každého človeka je plný takýchto utrpení. To nie je, že raz za čas sa to stane. Každý, kto žije, trpí, každý, kto žije, umiera, každý, kto žije, má priateľov, ktorí mu zomrú, rodičov, ktorí mu zomrú, či už náhle, tragicky, alebo po dlhej chorobe. Jednoducho žiť život znamená vysporiadať sa s tým, že som, že umieram, a že trpím a že skončím nakoniec. A v skutočnosti je to tak, že buď to má zmysel, alebo to nemá zmysel. A povedzme si otvorene, ak neexistuje Boh, ak všetko, čo sme, je len proste akási hmota, náhodne sa vyvíjajúc, ktorá sa vyvinula vo vedomého človeka, tak sme opustení a márni a nie je čo povedať tvárou tvár takej tragédii. Nie je nádeje, proste je to krutá hra absurdity. Alebo Boh existuje. Ak existuje, tak už náš hnev, v ktorom k nemu kričíme, náš pocit, že je nespravodlivý, už ten obsahuje nádej, lebo máme s kým komunikovať. A komunikujeme ako takí, ktorí hľadíme za smrť a vidíme tam akési pokračovanie. A samých seba vnímame už ako duchovné bytosti. Myslím si, že ja neviem inak odpovedať, pretože jediné, čo dáva nášmu životu zmysel, je láska. A milovať znamená vidieť človeka ako osobnosť, ako postavu príbehu, ktorá niečo znamená. A keď ja budem odprevádzať svojich umierajúcich rodičov, ako sa na nich budem dívať? Ako na večné bytosti, ktoré dozreli a teraz odkladajú svoje telo v tom utrpení, alebo ako na hromadu biologického odpadu. Je to hrozná voľba, ale to je to, čo nám zostáva. A nakoniec aj to kričanie voči Bohu, že nevieme prečo to utrpenie, je jediné, čo nám dáva zmysel. Bez toho kričania by to nemalo zmysel vôbec.